Predvečer môjho odchodu z misie chcem využiť túto príležitosť, aby som poďakoval slovenskému ženinnému pravu za jeho skvelé úsilie pri podpore všetkých prvkov UNPROFOR. A ja by som vám osobne zagratuloval za vynikajúci spôsob, ako ste viedli váš prapor. Reprezentovali ste svoju vlast a jej mladú armádu naozaj mimoriadnym spôsobom. Želám vám aj naďalej úspech v ďalších mesiacoch vášho mandátu. Úprimne váš generál Jean Cot. Ako vidno, spomienky plukovníka OSN inžiniera Ľubomíra Kolenčíka na dianie v misii OSN pred 28 rokmi v krajinách bývalej Jugoslávie sú stále veľmi živé. Poďme sa spolu pozrieť na jeho príbeh a príbeh vojakov, ktorým velil. Dobrý deň, občania Slovenska, vojnoví veteráni a všetci, ktorým leží na srdci mierové spolunažívanie medzi všetkými národmi sveta. Svet je 76 rokov po druhej svetovej vojne rozdelený a rozvadený snáď ako nikdy doteraz. Prihováram sa vám ako predstaviteľ občianskeho združenia Únia vojnových veteránov Slovenskej republiky Klub Trnava. Základný cieľ činnosti klubu je čo najviac prispieť šíreniu myšlienok mieru, tolerancie a spolupatričnosti medzi ľuďmi a národmi, obhajovať mier a bojovať proti násilnému vojenskému riešeniu medzinárodných sporov. Uplynulo 28 rokov od najvýznamnejšej udalosti mladej, novozrodenej Slovenskej republiky, a to vyslania a zapojenia sa špeciálnej vojenskej jednotky mierových síl slovenského ženijného praporu do najväčšej mierovej misie OSN UNPROFOR. 1. januára 1993 vznikla samostatná Slovenská republika, v januári toho istého roku sme vstúpili do OSN a už v marci sa zrodilo rozhodnutie o vyslaní tejto jednotky do krajín bývalej Jugoslávie pomôcť hasiť vzniknutý vojnový konflikt. V najbližších necelých 2 mesiacoch bolo treba pripraviť všetkých ľudí, odborníkov, špecialistov, techniku a zvládnuť prípravu a komplexný výcvik jednotlivcov, vojakov vo vojenskej a odbornej oblasti. Samozrejme to najdôležitejšie, zvládnuť celú logistiku sústredenia techniky a personálu v mieste odsunu, jeho prevoz na miesto určenia a vybudovanie vojenskej základne. Prapor mal misii nahradiť činnosť veľmi skúsených a medzinárodne uznávaných jednotiek, a to kanadskej ženine jednotky a stavebnej jednotky z Fínska. Rozhodnutie bolo na svete a bolo treba už len nájsť schopného, veliaceho dôstojníka. Mnohým sa z teplúčkých miest nechcelo ísť do veľmi náročnej a pre našu armádu nepoznanej veliteľskej činnosti. Nakoniec našli. Ten, kto 1. mája 1993 hlásil prezidentovi Slovenskej republiky Michalovi Kováčovi pripravenosť splniť túto ťažkú úlohu, bol plukovník inžinier Ľubomír Kolenčík. Prečo prichádzame s týmto videom teraz? Nechceme riešiť, prečo konflikt bývalej Jugoslávii vznikol. Chceme, aby ste počuli, aké je ťažké hasiť vojnový oheň a aké nesmierne ťažké je budovať mier. A verte, že následky sú dlhotrvajúce. Zamyslite sa prosím v tomto aktuálnom čase, či potrebujeme rozsievať hnev, vedúci k vojnovým konfliktom. Ľudia v Jugoslávii žili svoj normálny život, keď sa zrazu z normálnych susedov stali nepriatelia. Aj naše Slovensko sa dnes začína polarizovať. Nedopustme, aby vášne pokorili zdravý rozum. Kto je tento človek, ktorý tam vydržal 4 rotácie? Ako ho privítali doma po návrate? Prečo vzniklo takéto združenie? Čo robí teraz a ako vidí dnešný svet? Vo filme Diabolská brigáda hovorí lejtnant kolonel podplukovník Robert T. Frederick. Hovorí sa, že cenu zistíte, až keď za ňu zaplatíte. Aká teda bola cena, ktorú zaplatil on? A aká bude cena v prípade nového vojnového konfliktu? Bohužiaľ, aj ten prišiel. 24. marca 1999 jednotky Severoatlantickej aliancie zahájili letecké útoky na Juhoslovanskú zväzovú republiku. Cena bola hrozná, o tom však dnes hovoriť nebudeme.
Zdá sa, že ľudstvo je naozaj nepoučiteľné. Naozaj musia miliardy a miliardy ľudí trpieť pre hlúposť a neukojiteľnú túžbu vládnuť svetu, mať peniaze, prezentovanú stovkami politikov? Vypočujme si odpovede na tieto a iné otázky od toho najpovolanejšieho, toho, kto to prežil, a to je teda plukovník OSN, inžinier Ľubomír Kolenčík. Tak, pán predseda, začneme najprirodzenejšou a zároveň najzložitejšou otázkou. Prečo si tam išiel? Nedostal si to príkazom, len ťa o to požiadali. Či snáď poprosili? Píše sa rok 1993. Viac ako 2 roky trvá krvavý konflikt o sebeurčenie a samostatnosť v krajinách bývalej Jugoslávie. Každý súdny človek sledoval s hrôzou a odporom následky tejto vojny a pýtal sa sám seba a svojho okolia, je to vôbec možné v Európe na konci 20. storočia, na kontinente, ktorý sa považoval a považuje za kolísku civilizácie. Uvedomoval som si ako príslušník armády Slovenskej republiky, že mier, sloboda a demokracia sú veľmi krehké a preto je potrebné, aby každý čestný občan prispieval podľa svojich schopností a možností k ich opevňovaniu. U nás v Československu prebehlo pokojné rozdelenie bývalého štátu a mysleli sme si, že je to prirodzené pre normálne ľudské správanie. Aj preto som sa ako dobrovoľník, vojak armády Slovenskej republiky, na základe rozhodnutia vlády a uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky rozhodol splniť humanitárnu misiu OSN pod názvom UNPROFOR do bývalej Jugoslávie. Ja, plukovník inžinier Ľubomír Kolenčík, veliteľ vyššieho doplňovacieho veliteľstva pre západoslovenský kraj so sídlom v Bratislave, vojak z povolania od roku 1969, zaradený na funkciu veliteľa kontingentu armády Slovenskej republiky a veliteľ vedeného praporu mierových síl OSN. Bol som prvý v novej a mladej Slovenskej republike, ale po návrate domov už v armáde pre mňa miesto nebolo. Úspech sa na Slovensku neodpúšťa. Ale poďme k veci. Písal sa február 1993 v Národnej rade Slovenskej republiky padlo rozhodnutie o vyslaní prvého kontingentu armády Slovenskej republiky do operácií OSN. Štátny tajomník Urban si ma pozval na ministerstvo obrany, aby mi oznámil ich úmysel pomeriť ma velením tejto misie. Otázka znela, či to zoberiem. Odpoveď chceli hneď na neskôr druhý deň ráno. Prišiel som domov s novinou, že má byť prvý veliteľ slovenskej misie vo vojne v krajinách bývalej Jugoslávie. Nevedeli, o čom rozprávam. Veď ani ja sám som to ešte netušil. U vojska som bol vyše 25 rokov, preto som povedal, že to skúsim. Moje rozhodnutie prišlo spontánne, asi z profesionálnej radosti. Marec 1993, Sereď, mesto Sereď a prázdny stôl. Začiatky považujem za najťažšie zo všetkého. Aj keď to ďalšie bolo samozrejme nezrovnateľné s ničím, čo som za svoj život profesionálny, odborný či ľudský zažil. Rodina ostala v Bratislave, ako budúci prvý veliteľ som odišiel do Serede na Slobodáreň a denne 24 hodín plnil to, čo sa splniť vlastne ani nedalo. O to, do čoho idem, som nevedel vlastne nič konkrétne. Odsúhlasené bolo, že do vojnového Balkánu pôjde postupne 600 ľudí s konkrétnou úlohou nahradiť kanadský ženinný prapor a fínsky stavebný prapor, teda dve dôležité skúsené jednotky silných štátov, dlhoročné overené mierových operáciách, misiách organizácií Spojených národov. Bolo treba vytvoriť jednu jednotku riešiacu úlohy týkajúce sa ženinnej problematiky ako odminovanie, otarasovanie,
stavbu, úpravu mostov všetkých typov, ťažbu, úpravu dreva, vrtanie studní a ťažbu vody, úpravu komunikácií, budovanie úkrytov, ochranných stavieb, humanitárnu pomoc obyvateľstvu. Tomu sa priraďovala stavebná časť, teda veľké množstvo stavebných odborníkov a potrebných mechanizmov na výstavbu a obnovu. Misia UNPROFOR bola zložená z 37 štátov sveta, vytvárajúca asi 30 000 armádu vojsk OSN. Pre ňu išli nováčkovia zo Slovenska plne zložité úlohy. Zjednodušene, svet prišiel spraviť demarkačnú čiaru, ktorá oddelila od seba bojujúce strany. Kým iné jednotky plnili úlohy strážnej a bojovej činnosti, my sme zabezpečovali, aby boli cesty, mosty, letiská, prevádzke, aby bolo odminované, aby bola voda, aby všetko fungovalo. Termín odchodu bol plánovaný na 1. maj 1993. Na prípravu ostávali necelé 2 mesiace. Času bolo málo. Neboli ľudia, nebola technika, materiál, nič. Iba ministerstvom obrany vydané opatrenia, že každý útvar a každé zariadenie musí niečím prispieť. A to viete, ako dávali. Každý sa chce zbaviť toho, čo nepotreboval. Väčšina nechápala, o čo ide, že pre plnenie úloh potrebujeme nové a najlepšie veci. Techniku a materiál poskladali. Ľudia sa hlásili na základe náboru, nie výberu. Popri vojakoch z povolania 70% misie tvorili vojaci zo zálohy, teda otcovia rodín. Vojaci základnej služby, tedy platnej ústavy, nesmeli slúžiť mimo hranice republiky. Odborníci, stavbári, strojníci, kuchári, zdravotníci, všetky potrebné profesie. Kto sa prihlásil, toho sme zobrali. Nevždy nám to vyšlo, čo sa ukázalo až vonku. Mnohých lákala videná žoldu $999, čo bol normálny mesačný príspevok na prilepšenie pre každého bez rozdielu krajiny, funkcie a úrovne. Doma šli platy za hodnosť a funkcie. Tých $999 prevyšovalo domáce zárobky. Narobilo to zlo. Každý chcel ísť do misie zarobiť si. Vtedy sa pokazila aj verejná mienka, vraj tam nejdeme obhajovať mier a demokraciu, ale po kôpku dolárov. 1. maj 1993 odchádza ubytovacia skupina v čele s mojím zástupcom, podplukovníkom inžinierom Kamilom Šipulom. Prezident republiky Michal Kováč a minister obrany Slovenskej republiky Imrich Andrejčák na 4.5.1993 oficiálne vyprevadili z kasárny v Seredi. Presun bol realizovaný v priebehu mesiaca maj 1993 a pozostával z 10 vlakových transportov techniky a materiálu. Cieľovými stanicami boli chorvátske mestá Daruvar a Lipik. Prapor Slovenk-BAT sa na mieste určenia zhromaždil 26. maja 1993. Jednotky praporu pôsobili na viac ako 30 miestach Chorvátska, Bosny a Hercegoviny, v Gračaci, Kníne, Topusku, Kline, Vareši, Zenici, Sarajeve, na hore Igman, na rieke Neretve a inde. To kládlo mimoriadne a nesmierne nároky na spojenie, logistiku, striedanie ľudí a dokonalú súhru velenia pri riadení činností. Našim hlavným operačným úlohám patrili rekonštrukcie mostov, ciest a ďalších objektov, vytýčovanie zaminovaných úsekov, zaisťovanie mínovej bezpečnosti, budovanie úkrytov, ochranných stavieb, vrtaní, studní a ťažba vody. Školenie ostatných jednotiek v súvislosti s mínovým nebezpečenstvom a humanitárna pomoc obyvateľstvu. Aj keď priestory niekedajšieho štátneho majetku v Lipiku, známeho chovom Lipicanom, boli celkom zničené,
Objekt pre spevnené plochy vhodný na základňu rozloženia ťažkej techniky. Boli tam bývalé dielne a garážové priestory, z ktorých keď sa opravili, sa dalo fungovať. Účastníci misie postavili stany, začali budovať z prednostných buniek mestečko. Prvých 30 dní sme sa museli živiť prinesením, až potom sme boli napojení na logistiku OSN. Nevedel som, že sa budem musieť stať v prvom rade manažérom. Človek nemôže vydať bezhlavý rozkaz, ktorý privedie ľudí do nešťastia. Potom vo vojne sa nemáte s kým radiť. Nie je tam tých, ktorí vás doma sledovali. Bolo na vás, ako ste sa s kolektívom rozhodli. Stresy z vojenského prostredia, tlaky zo strachu o svoj život, rodinu, myšlienky na to, čo je doma. Bolo to živelné a strašné. Ukázali sa nedostatky pri rýchlom námore príslušníkov. Napríklad sme na mieste nevyložili buldozer z vagóna. Buldozerista odrazu povedal, že on je kuchár. Boli tam chlapi naučení zo stavby domov, dať si po ceste štamperlík, pivo a hotovo. A nie ísť do vojny a žiť v odriekaní a absurdných podmienkách. To nikto nebral do úvahy. Žiadny psychológ, žiadna duchovná služba. Všade, kde sú ľudia, sa dejú veci. Žili sme v tvrdých podmienkách a Slovák je Slovák. Ťažké veci, o ktorých sa málo hovorí. Všetci museli chodiť v príbách, v neprestrelných vestách, každý mal osobnú zbraň pridelenú podľa hodnosti. Nebezpečenstvo sčíhalo zvonku i znútra. Bol problém, aby niekto na niekoho nevyťahol zbraň, snahy vyriešiť si svoje problémy. To sú situácie, ktoré nepochopí, kto nezažil. Story, o ktoré by sa dalo donekonečne rozprávať, ktoré vôbec nikto nepozná. Stále išlo o život. Či vlastný, alebo kamarátov, kolegov, či domorodcov. Nemohol som si okolo seba vytvoriť svoj tím, lebo málo z ľudí, ktorých som vychoval a s ktorými som spolupracoval, tam chcelo ísť. Obavy boli obrovské, len nikdy v ničom nebyť prvý, lebo to je katastrofa. Rok som nespával od strachu, bojať sa, čo sa stane. Krok vedľa a je po tebe. Príslušníci misie UNPROFOR pod mojím velením maj 1993 až december 1994 a neskôr pod vedením podplukovníka Daniela Kostru a plukovníka Rostislava Šmehlíka preverili a odminovali vyše 500 000 metrov štvorcových terénu, zneškodili 849 protitankových a protipechotných mín a 1040 kusov rôznej munície. Postavili sme vyše 30 mostov, medzi ním i 200 metrov dlhý pontónový most na rieke Neretva na ceste života do Splitu do Sarajeva asi 30 km od Mostaru. Všetko z materiálov privezeného zo Slovenska. Keď som sa dostal do vojny, žil som úplne iným životom. V práci a udalostiach som sa menil. Množstvo nešťastia a všetko, čo prístupnejší človek vníma, sa ho silno dotýka. Tak som sa po 2 rokoch vrátil ako úplne iný človek. Veď každá oblasť tamojšieho života bola samostatným príbehom. Tisíce príbehov. Ideš po chodníčku, vstúpiš krok vedľa a je po tebe. A nikdy sa nehovorilo o vojne na Balkáne, ktorá nemá obdoby. V strede Európy, v 20. storočí, kúsok od nás, sa robili najväčšie ohavnosti na ľuďoch, svinstva nevydaného charakteru. Nebolo nič mimoriadne niekoho zabiť, podrezať. To bola vlastne hlavná úloha vo vojne. Na takéto rozprávanie sa ani nedá spraviť scenár. Veteránom netlieskajú. A teraz, čo si typicky slovenské. Keď sa človek po 2 rokoch úspešného vojnového nasadenia vráti domov, jeho bývalá pozícia je obsadená, funkcie porozdeľované a zrazu plošne všetky dvere od prezidenta počnú cez inštitúcie až po šéfov politických strán zavreté. A ostanete na chodníku. Neviete, čo by som mohol robiť.
Ako sa z takej vojny rýchlo spamätať. Bol niekým a zrazu nie je ničím. Neviete prečo. Nikto vám to nepovie. Najvyššie hodnotenie zo sveta napríklad z OSN hodnotenie z New Yorku vás oprávnil na pozície, kde by ste mohli využiť svoje skúsenosti a danosti. V 50-ke som bol veľmi dobrý v ženijnej a manažerskej oblasti, dokonca prvej republiky, ktorý vedel veľa o mierových misiách, pravidlách v OSN, mal kontakty v mnohých krajinách sveta. V armáde však pre mňa už nebolo miesto. Vraj mi chýbala angličtina. Začal som ju študovať, ale tým, že som sa dostal mimo hru, sa stratili aj stimuly. Daň za prežité bremeno bola velikánska. Nie len moja, ale aj kolektívna. Ako jeden z mnohých prišiel som o celoživotnú existenciu, o rodinu a to je všetko. Ako sa na tú našu prácu pozerali tí cudzí? Myslím, že najlepšie to vystihujú tieto ich listy a ocenenia. Generál Jean-Claude, francúzsky force commander UNPROFOR, 4. marca 1994. Inšpekcia Slovenbatu, zápis do kroniky Slovenbatu, zodpovedný za vedenie kroniky kapitán magister Jan Minár. Píše: Drahý plukovník Kolenčík, ako veľmi dobre viete, schopnosť jednotiek a jednotlivcov vojakov UNPROFOR žiť, presúvať sa a úspešne vykonávať operácie vo veľkej miere závisí od výkonnosti ženijnej podpory. Málo ktorá z jednotiek, ak vôbec niektorá, sa stretla s väčším počtom a rozmanitosťou náročných úloh ako vaša. Podpore operácií v celom priestore misií UNPROFOR. Zdá sa, že kamkoľvek som pri mojich inšpekciách prišiel, videl som slovenských ženistov vždy pracovať, často v veľmi ťažkých podmienkach. Musím povedať, že velitelia na všetkých úrovniach sa pri slovách chvály vášho praporu vzácne zhodovali. Vaši vojaci sú disciplinovaní, orientovaní na misiu a ich výkony hovoria sami za seba. Váš prapor ako kolektív dosiahol výsledky, ktoré svojimi proporciami vysoko presahujú jeho počty a na to môžete byť vy i všetci vaši vojaci veľmi hrdí. Predvečer môjho odchodu z misie chcem využiť túto príležitosť, aby som poďakoval slovenskému ženijnému praporu za jeho skvelé úsilie pri podpore všetkých prvkov UNPROFOR. A ja by som vám osobne zagratuloval za vynikajúci spôsob, ako ste viedli váš prapor. Reprezentovali ste svoju vlast a jej mladú armádu naozaj mimoriadnym spôsobom. Želám vám aj naďalej úspech v ďalších mesiacoch vášho mandátu. Úprimne váš generál Jean-Claude. Generál poručík Bertrand de la Presse, Francúzsko, force commander UNPROFOR, 26. júla 1994, inšpekcia Slovenbat. Drahý plukovník, rád by som využil túto príležitosť na vyjadrenie mojich vrúcnych gratulácií a úprimnú vďaku všetkým príslušníkom vašej jednotky za príkladný spôsob, ktorým vykonávali náročnú úlohu. Duch sebaobetovania, ťažkej práce a pripravenosti, preukázaný praporom ako celkom, sa hrdo odráža na celom UNPROFORe. Neoceniteľný príspevok vašich mužov, ktorí prišli slúžiť Spojeným národom v bývalej Jugoslávii, je to, čo nás vedie dopredu v našej zložitej mierovej misii. Plukovník Kolenčík, želám vám, vašim dôstojníkom, podôstojníkom a vojakom veľa úspechov vo vašich budúcich misiách a cestách. Tiež dúfam, že skúsenosť, z ktorej ste tu získali, budú v budúcnosti pre vás užitočná, ako profesionálne, tak aj osobne. Prosím, verte, že vysoko oceňujem vašu prácu a odovzdajte všetkým príslušníkom moje najsrdečnejšie želania a gratulácie. S úctou, generál poručík Bertrand de la Presse.
profesor doktor Matúš Kučera, DRC, veľvyslanec Slovenskej republiky v Chorvátsku, 27. novembra 1994. Vážený a milý pán plukovník, stojím tu už celý rok vedľa vás a vidím, ako ste svojou prácou, úsilím, príčinlivosťou prezentovali Slovenskú republiku na tomto rozáranom, ťažko skúšanom kuse juhovýchodnej Európy. O to viac sa cítim byť povolaný k tomu, aby som vám, veliteľskému zboru, ktorý ste viedli, i jednotke, ktorú ste od základov vybudovali, čo najzodpovednejšia spolou vážnosťou, poďakoval mene Slovenskej republiky, mene zastupiteľského úradu, ktorý vediem a s ktorým ste mali vždy tie najlepšie vzťahy a spoluprácu, ale aj vo svojom mene za všetku úsilie i námahu. Vykonali ste kus priekopníckej práce, ktorá sa nikdy nemôže stratiť. Ľudia, lebo si slúžila tým najúšľachtilejším záujmom, ktoré ľudstvo má. Záujmom mieru a pokoja medzi ľuďmi. Profesor doktor Matúš Kučera, DRC. Lenka Janotová, predsednička Zväzu Čechov v Chorvátskej republike. Časopis Jednota Daruvar, 15. oktobra 1994. Čas jej vystúpenia na slávnostnom zhromaždení 50. výročiu vzniku Zväzu. Zároveň by som chcela zdôrazniť, že prítomnosť slovenského želeného praporu musím hodnotiť z iného hľadiska a vidieť jeho druhú úlohu v našom kraji. Od samého začiatku sa slovenský prapor venoval plneniu úloh, ktoré boli dané vedením mierových jednotiek OSN. Vedeli ju poctivo, svedovite a zodpovedne. Ja by som však chcela zdôrazniť priateľský vzťah príslušníkov slovenského praporu k našim krajinským českým obciam i lásku a obetavosť, s ktorou slovenskí vojaci pomáhali riešiť dlhoročnú otázku komunálnej práce v rade našich obcí. Obyvatelia Dolných a Horných Strežan, Holubňáku, Horného Daruvaru, Šibovci alebo Kráľovca budú s veľkou láskou a vďačnosťou spomínať na slovenský prapor. Na záver znova zdôrazňujem, nesmiete strkať do jednoho vreca otázky upadzovny a náš vzťah k slovenskému praporu mierových síl OSN. Nakoniec som mal však predsa šťastie. V polovici 90. rokov ma zavolali na konferenciu Slovensko a NATO. Priatelia ma presvedčili, aby som niečo z svojich zážitkov i porozprával. Čo si vyšlo aj v novinách. A na základe toho prišli pracovné ponuky. Riaditeľ istej inštitúcie mi ponúkol účasť na projekte týkajúcej sa kvality v stavebníctve. Dnes tvrdím, že som dostal možnosť sa realizovať v systémovej problematike, pre ktorú som asi vnútorne predurčený. Procesné riadenie, manažovanie, organizačné štruktúry, to všetko mám v sebe. Pozriem sa na firmu a prerobím mu štiere na farbu. A okamžite. Oslovilo ma to, vyškolil som sa, stal sa som mňa manažér, auditor, osamostatnil som sa. Pozvanie novej slobody, ktorú som zažil, je väčšie ako daň za jej získanie. A to dalo môjmu životu nový rozmer, komplexný. Aj keď ma doma nevítali a nepotrebovali, nemohol som zabudnúť na množstvo spolubajovníkov, ktorí nemôžu a nemohli za to, ako sa im táto republika vďačila. Aby sa na všetko nezabudlo, založil som v roku 1999 spolu s Dušanom Števíkom a ďalšími asociáciu UN Veterán Slovakia ako občianske združenie. Z vlastných prostriedkov vyvíjala a vyvíja rôzne aktivity. Zhora tomuto občianskému združeniu nikdy netlieskali. Ale sme predsa na Slovensku. Dneska sme sa pretransformovali na Úniu vojnových veteránov s cieľom združiť všetky misie a veteránov od druhej svetovej vojny
protifašistického odboja a ďalších. Pretože sa podpory naďalej nedostávalo, nakoniec som v rámci Únie vojnových veteránov inicioval založenie klubu Trnava, ktorý má naozaj veľkú dynamiku, čo svedkovým množstvo aktivít, o ktorej bude reč v ďalšej časti tohto videa. Chcem s kolegami vydať svedectvo o tom, ako to bolo, aké sú dnešné postoje. Jednoduchá tá otázka. Quo vadis, kam kráča Slovensko? Chcem vojnu alebo mier? Dúfam, že mier. Ale to, čo robíme aj dnes, slúži tomuto ideálu. Pripravujeme pre vás séria videí, ktoré by mali vyvrcholiť pri 30. výročí vyslania prvej mierovej misie v rámci OSN v roku 2023. Budeme sa snažiť predstavovať vám naše postoje a názory k danej problematiku, informovať vás o našej činnosti a podobne. Sme na začiatku, čas nám ukáže, či konanie je správne.